Dobrý deň, volám sa Mária Vlkovičová. Magisterský titul som získala na Trnavskej univerzite v odbore sociálna práca a bakalársky titul na Univerzite Cyrila a Metoda v odbore psychológia. Mám ukončený 5-ročný výcvik psychoterapii v systemickom modeli rastu a tiež 2-ročný supervízny výcvik. Mám 20-ročnú prax práce s ľuďmi s rôznymi ťažkosťami, napríklad závislosti, trauma, úzkosti, nízka sebaúcta, zvládanie záťaže. V terapeutickom vzťahu je pre mňa dôležité vytvoriť bezpečie a prijatie, lebo verím, že keď sa cítime podporení a akceptovaní, vieme robiť zmeny a vnútorne rásť. Mám úctu ku každému z vás za to, že máte odvahu na sebe pracovať a mať sa lepšie. Teším sa na stretnutie s vami. Želám vám pekný deň.